Nastal čas zaplatiť dlhy z minulosti. Vašou zásluhou sa Jack Sparrow dostal na slobodu. Potrebujem tvoj kompas, Jack. Čo všetko vieš o Davim Jonesovi? A slávny kapitán pre svoj život Polte! Urobí čokoľvek. Príde chvíľa, keď to budeš mať šancu ukázať. Také chvíle milujem. Mávam im, keď letia okolo. Piráti Karibiku, truhlica mŕtvého muža. V nedeľu o 20:30 na Jojke.